Laci, počúvaj ma, mňa tak ako taká vec trápi, že tu vidím tých Aziatov, oni majú, ja neviem, koľko rokov, dajme tomu, že 50, 60, 70, a všetci vyzerajú na 20, ako je to možné? No v Ázii nevieš, či máš 14 alebo 90 ten človek, je to naozaj pravda. Ja si myslím, že to súvisí so stravou a takisto aj so životným štýlom, že Aziati sa netrápia s problémami. Jednoznačne je pravda to, že majú kopec času a nemajú tento stres. Tu nie je problém to, že niekde meškáš, proste dožíva sa s niekým o 9. Pravdepodobne ten Aziat pôjde iba o 9. z domu. Hej? U nás by si už mal problém, šéf, príde uzavierka a podobne, ale Aziat sa nikdy s týmito vecami netrápi. Ja si myslím, že to bude určite aj tým, aj sa dlhšie dožívajú a tým, že napríklad ešte tá stará generácia dlho pracovala na rýžových poliach, čiže mali naozaj aj ten pohyb silný, tak si myslím, že práve to ich udržiava v kondícii, aj keď majú asi myslím. Taká kombinácia viacerých faktorov. Určite áno. A sú to šťastní ľudia, majú veľa slnka a myslím si, že aj vedia to, že nezmrznú, lebo naši predkovia boli o tom, že sme museli urobiť zásoby. Tu reálne nemajú problém s tým, že teraz príde zima alebo sa niečo stane. Takže ten život je podľa mňa jednoduchší, aj keď nie úplne, lebo musia makať, aby mali a musia makať oveľa viac ako my, ale asi ten prístup k tomu životu je trošku iný a ten buddhizmus im podľa mňa v tomto pomáha, pretože buddhizmus je aj taká psychológia, lebo keď majú problémy alebo niečo sa stane, tak oni tú vieru úplne inakšie berú. Je to životná filozofia, ktorá ich nejakým spôsobom drží na dolu. Takže no stres a budeme mladí. Presne tak.